Vždy, keď človek vidí v inom človeku niekoho, niečo, čo sa mu páči alebo nepáči, vidí svoj vlastný odraz. Vidí sám seba. A mnohokrát, keď vás niekto uráža, tak hovorí sám o sebe. Viete, všetko je subjektívne. My nevieme posúdiť nejako objektívne iného človeka alebo situáciu bez toho, aby sme nevychádzali z vlastných skúseností, z vlastných pocitov. A v rozpoložení, v ktorom sa nachádzame, to vidíme možno skreslene. Každý máme iný filter, ktorým vnímame. A mnohokrát sa 100 ľudí díva na jednu situáciu alebo jeden obraz. A každý tam vidí niečo iné. Pretože vychádza z toho, aké má pocity, kde vyrastal a vlastne zo svojej vlastnej skúsenosti. Takže ak stojí proti vám niekto, kto vám nadáva a rozpráva vám, aký ste, tak vychádza z toho, aký je on sám, ako by sa zachoval v danej chvíli a to tam aj vidí. On nevidí vás, pretože on netuší, kto naozaj ste. My mnohokrát netušíme, kto sme my sami. Nie je to ešte, aby sme tušili, kto je ten, čo proti nám stojí. Preto sme schopní, domnievam sa, sme schopní vidieť v inom človeku len sami seba, svoje vlastné skúsenosti a to, ako vnímame svet a samých seba. Takže najbližšie, ak vám niekto bude nadávať a bude vás ponižovať, skúste si spomenúť na to, že hovorí sám o sebe. A neberte to osobne. Otočte sa a spokojným svedomím odíďte. A tým vyšlete signál toho dobrého vo vás. A verím, že sa vám to vráti. Otestujte to a dajte mi vedieť, či to naozaj funguje, alebo ako to funguje. Majte krásny deň.